návštevu Lenkinej rodiny zorganizovala víťazka farmy Andrea Járová. Kto z bývalých farmárov mal čas, prisadol si k nej do auta a vybrali sa na východ Slovenska, smer Vlková. Ja som sa tešila aj kvôli tým deckám, Lenku som už dlho nevidela, aj malého Myška som sa tešila na neho, tak je to pre mňa určite také pekné. Je mi akurát ľúto, že tí, čo nemohli, že neprišli a že tu nie sme naozaj všetci. Najväčšiu radosť mala Lenka, ktorá vzhľadom na tehotenstvo a pôrod neabsolvovala zatiaľ žiadne spoločné stretnutie. Oni už viackrát boli spolu na nejakej tej spoločnej akcii a pre mňa to tým pádom bolo tábu, tak naozaj som sa potešila. Veľa to pre mňa znamená, že prišli. Kým deti mali obrovskú radosť darčekov, farmári si radi zaspomínali na spoločne prežité chvíle a prezradili nám aj to, čo majú nové. Silikónové hodinky mám nové auto, vodičák mám a frajerku novú mám. Pôjdem v januári pravdepodobne na operáciu. Potrebujem sa zbaviť brucha a tak sa inak sa zbaviť ako operatívne už nedá u mňa. K tomuto rozhodnutiu ho vraj primela túžba dlho žiť. Lebo v mojom prípade, to sa volá morbidná obezita, sa človek nedožije dlhého veku a mňa naozaj baví žiť. Množstvo radostných okamihov zažili aj počas pobytu na farme, ktorá tak trochu zmenila ich život. Veľa ľudí ma pozná, kadekoľvek, kde prídem, každý sa ma niečo opýta, každý hneď vie, že farmár, čau a tak. Určite aspoň o to 1% sa zdvihol ten záujem, čiže z toho 0 na to 1% sa to zdvihlo. Taký projekt, napríklad ako je farma, je aj príležitosť pre takého obyčajného človeka, ako my sme, niekde ďalej sa posunúť v živote, tak ja len môžem ďakovať. A keďže už čoskoro vypukne na farme nový život, zisťovali sme, čo by ex-farmári poradili ďalším súťažiacim. Budúcim návštevníkom farmy chcem oznámiť, že prepašujte si deku. A ešte čosi. Keď chcú vyhrať, tak tam nesmú mať žiadnu prsnatú blondínu, lebo ich porazí všetkých tam. To bolo o tebe, Andrejka. A čo hovoríš ty? Netreba sa ničoho báť a odkazovala by som im, že hlavne pevné nervy a hlavne, aby boli sami sebou. Určite si zoberte teplé oblečenie nejaké so sebou. Tí, čo fajčíte, si zoberte veľa tabaku. Farma je tak komplikovaná hra, že taktizovanie tam nepomôže, lebo to je hra na dlhý čas. A človek sa môže pretvarovať možno jeden deň, alebo týždeň sa môže pretvarovať, kým ešte je dosť jedla a každý je spokojný. Ale ako náhle prídu stresové situácie a vypätia, tam každý ukáže svoju pravú tvár, tak nejaké taktizovanie v takých veciach myslím si, že nepomáha. Pijanko to nebolo, ale aj tak má to skúsiť, aj keď ako je to dosť ťažké. Bude to drsné určite v zime viacej ako v lete. Ale nevyskúšaš, nevieš proste. Pre mňa to bola fakt, že škola života, takže treba to skúsiť, si myslím. Nuža, akou školou života prejdú naši noví farmári, budeme na Markíze sledovať už čoskoro.